Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš pozdvihol oči k nebu a hovoril: Svätý Oče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si dal mne, aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v tvojom mene, ktoré si mi dal. Ochránil som ich a nikto z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k tebe a toto hovorím na svete, aby mali v sebe moju radosť a úplnú. Dal som im tvoje slovo a svet ich znenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich pravdou. Tvoje slovo je pravda. Ako si ty mňa poslal na svet, a ja som ich poslal do sveta. A pre nich sa ja sám posvecujem, aby boli aj oni posvetení v pravde. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Tak dobre, že ste prišli, aspoň takto. Ja som nemyslel, že tu budete. Tak sa tak skúsim, akože aj vám prihovoriť, aby ste teda mali z toho niečo. Máme tu také dve veľké postavy. Apoštola Pavla, ktorý bol učiteľ národov, čiže keď máte svojich učiteľov, aby ste ich mali porovnať, tak toto bol naozaj učiteľ národov a učil ich nielen múdrosti nejaké také, že by učil matematiku alebo písať, ale učil národy a tomu, ako žiť taký ten život, ktorý on sám prijal a spoznal od Boha ako dar. On sám bol najprv tak obdarovaný Bohom, že to potom dával ďalej. No a potom máme Pána Ježiša, ktorý sa tiež lúči. Čiže Pavol sa lúči so svojimi a takisto Pán Ježiš sa lúči so svojimi. A lúči sa s nami, ale nie preto, aby nás nechal ako sirotých, opustených a smutných, že teda on sám odchádza k Otcovi, ale preto, aby nám dal tiež jeden dar. Čiže odchádza, aby nám dal jeden veľký dar. A to dar radosti a to dar Ducha Svätého. Len v ňom môžeme žiť takým novým životom, plným radosti. No a existuje taká jedna hra, ktorú môžeme hrať s Bohom. To je také zaujímavé, nie? Keby som povedal, že môžeme hrať nejakú hru s Bohom. Ale dalo by sa povedať, vám to tak dobre znie, keď nejaká hra. To znamená, že nemusí tam byť nejaký ten strach a tlak nejakej zodpovednosti. A tá hra síce je, že kto je štedrejší. Čiže, dobre, už dopredu je jasný víťaz, že ťažko vyhrať s Bohom, že kto je štedrejší, že by my sme mohli byť štedrejší ako on. No ťažko, ale napriek tomu sa môžeme s ním hrať túto hru. On sa veľmi rád hrá. V úvodzovkách, akože hrá Boh, že by sa hral. Ale on veľmi rád robí veľa vecí s nami. A tak kto je štedrejší, naozaj to, čo Pavol povedal, blaženejšie je dávať, ako prijímať. Čiže učiť sa naozaj dávať, alebo proste, či už je to nejaká vec, či je to pomoc, že akoby sa pretekať, že my môžem pomôcť, možno doma, dačo, akákoľvek maličkosť. A nielen vtedy, keď sa vám chce, ale možno vtedy, keď možno niečo vám povedia. A vezmete to ako prežitosť, môžem niečo spraviť. Že Bože, Ty si pre mňa správal toho veľmi veľa, tak ja chcem toto. A v tomto je, alebo na niekoho sa možno tým usmiať, alebo niekoho možno sa s ním porozprávať. Možno keď vidíte, že nejaký kamarát váš je nejaký tichý, taký utiahnutý sám, nikto sa s ním nebaví, nerozpráva. Že sa spýtate, ako sa máš, čo ťa trápi. Nechceš mi o tom niečo povedať? A hráte túto akoby v úvodzovkách hru, že kto je štedrejší. Tak skúsme možno s týmto. Boh chce cez nás rozdávať svoje dary druhým ľuďom.